Dneska vás zdravím nového dňa. Dneska sme tu s Timotejom a Sabinou. A ako vidíte, sme vonku. A ideme tento celý kopec, ideme hrať skovky, 3 kola. Takže hrá sa to takto. No. Napríklad budeme si dávať kameň, papier, nožnice. A ten, kto vyhrá nad tými dvoma ostatnými, tak je tretí v poradí. Potom tí dvaja, čo prehrali nad tým, budú si dávať tiež kameň, papier, nožnice o tretie a druhé miesto. Napríklad, teraz som ja prehral, tak idem bežať. Pobežím, tak sa skriem. Ten, čo bol druhý, pôjde ma hľadať. Timotej bol druhý, pôjde ma hľadať. On ma našiel a ja vyberám ďalšiu skovku. Potom Sabine zakričíme, že môže ísť. A musí nás nájsť. A potom tam dole pôjdeme úplne... A tam pôjdeme úplne dole. Takže môžeme ísť na to. A ideme smerom hore. A môžeme ísť na to. Takže si dáš kameň, papier, nožnice. kameň, papier, nožnice. Nikto. Kameň, papier, nožnice. A zabalím, takže idem prvý. Vy si dajte ešte. Kameň, papier, nožnice. Kameň, papier, nožnice. Dobre, takže ty môžeš ide druhý. Takže, ako sme povedali vo videjku, ide druhý. Takže oni idú tam, kde head, aby ma nevideli, kde sa schovávam. A ja už idem o 3, 2, 1. Ako vidíte. Tu sa schovám. Tu nás sa schovám. A zakričím, že môže. Môžeš! A mama. Takže vyberám skrišu, poďme. Pôjdeme za to. Ja som zabudol natečať. Dobre, nechaj. No tak zabudol som natečať, takže... Čo? Mám pôjdu galelu. Aha, Poď. no tak nemôžem kúkať. Idem na... My sa schovávame tu na. Samozrejme, za mňa poď ty muž. My si tu naklaknem. Môžeš! Dobre, mám nás. Takže Sabina nás našla a taký je nejaký pokyn hier, ktorý vám chceme ukázať. Teraz už ideme dole. Minulé sme stretli asi metrového psa sme našli. Po kolená nám bol. No, taký 40. Veľa mal. Možno 100 cm. Tak. No takže, a my už sme tu na dole, ako vidíte. Už mám video, som si vymazal všetko. A ideme sem, dajte kameň, papier. Čakajte, je zapím. Ideme hrať kameň, papier, nožnice, tak budeme na tom. Poďte. Poď. Kameň, papier, nožnice. Ja som prehral. Dajte si vy dvaja ešte. Kameň, papier, nožnice. Dobre, takže také isté poradie ide. A vy choďte tam do kríkov a ja už idem sa schovať. Ja som sa schoval tu na... Dobre, mama, ideme ďalej. My sa schováme za to. Rýchlo. Môžeš! To nás nenájde. Najprv zaváhala, ale to nič. Takže ideme späť hore. A máme za sebou prvé kolo. Dúfam, že zase nebudem prvý. Kameň, papier, nožnice. Nikto.
Kameň, papier, nožnice. A Sabina je prvá. Dala nožnicami kameň. Kameň, papier, nožnice. Kameň, papier, nožnice. Yes. Je druhý tým už. Ja je tretí. Jupi. Takže... Najhoršie, lebo je sama kapláš, ne? Takže Sabina už sa rozštartovala a tí, čo tu načakajú, si zatiaľ budú dávať kameň, papier, nožnice. Takže ty už ide. Takže ako vidíte, už som tu úplne sám. Nikto tu není. Teraz sa tam tým vyšlo lejskok, lebo tým už povedal, že mám. A podľa hlasov budeme musieť vedieť, že kto to je. Takže tam idem. Skúsim nejak kúkať. Či tam tak tam... A počujete? Môžem. A nezabudnite dať like a odber. Takže ja už idem. Počul som ich tak veľmi ďaleko. Takže typujem, že tu na nebudú. To sa pozrieme. Ešte stále mám. Ale pre istotu to byť niečo také. Tu ste. Takže my ideme tam dole zase. Kameň, papier, nožnice. Tak vidíte, idem zase prvý. Kameň, papier, nožnice. Dobre, výborné. Takže idem prvý a sa rozbieham a idem hľadať. Ja už som sa pozeral, že kde sa môžem schovať a ja som sa rozhodol, že sa schovám tu. No, tak vidíte tu. Je tam. Alebo, ja sa schovám tam. Dúfam, že tým už niekoľko očkuje. Zakryť mu. Môžeš! Mama, daj, ideme ďalej. A schováme sa. Nie, počkaj, poď na to isté miesto. Poďme tam, bože, ja bude smísť. Áno, že víš. Áno! Tak a ideme oveč tam hore. A už sme hore a dúfam, že tentokrát nebudem zase prvý, ale nejaký posledný alebo druhý chcem byť aspoň. Takže ty Matej, v mobili je samozrejme kameň, papier, nožnice. Nikto. Kameň, papier, nožnice. Nikto. Kameň, papier, nožnice. Nikto. Kameň, papier, nožnice. Nie! Ja prvý. Kameň, papier, nožnice. Kameň, papier, nožnice. Kameň, papier, nožnice. Takže choďte sa schovať tam. Teraz to je tretí. Piatej. Hej, no. Choďte sa schovať. Môžeš! Mám ťa. Ideme ďalej. Nie, Sabina. Tu sa schováme. Poď sem. Máš! A má nás. Takže nebudeme robiť celé tretie kolo, že ideme zase tam, ale ideme stať už od znova. Takže tak,
Kameň, papier, nožnice. Kameň, papier, nožnice. Kameň, papier, nožnice. Takže tretí. Zase. Teraz zase idem prvý, kámo. Nemáme rád prvé miesta. Ja to tiež. Ale Timotej, chod sa schovať. Za to. Viac a viac. Čo ste našli? Čo ste našli? Dobre. Čo? Ok, dobre. Nožte! Dobre, mama, ideme ďalej. Neschovávame sa ďaleko, lebo to je už posledné kolo. Takže schovávame sa sem. Schovávať. Poď. Nie sa na tom. Ale nie. Teda poď tam. Môžeš! Kurníčopa, takže vám toto video páčilo, nezabudnite za sebou zahodiť, zanechať like a odber, a keď ste už pri tom odberi, tak vedľa toho je zvoneček a stisnite na to a budete všetky videá vidieť ako prvý. Tak čus!